Ahojte besi, vítajte pri dnešnom videu. Dnes sa pozrieme na novinku, ktorú si pre nás pripravila značka Brooks a pozrieme sa na model Adrenaline GTS 24. Základné čísla. 24 má 284 gramov, 35 mm vysokú, 35,5 mm vysokú petu a 23,5 mm vysokú špičku, to znamená 12 mm drop. Ten sa nezmenil proti predošlej generácii, zostal rovnaký. Čo sa ale zmenilo je váha, tá trošku klesla nižšie. A pre koho je Brooks Adrenaline GTS 24 určený? V prvom rade je to cestná bežecká obuv, v druhom rade je to tréningová bežecká obuv a v tom treťom a poslednom rade je to pronačná tréningová obuv. Prečo pronačná? Pretože tu máme Adrenaline GTS. To GTS znamená Go to Support, je to písané tu na vnútornej strane a funkcia, či už to bolo predtým Guide Rails Technology alebo Go to Support, je vlastne stále tá istá. Po vonkajšej aj po vnútornej strane máte také línie, ktoré držia chodidlo v správnej pozícii počas bežeckého cyklu a pomáhajú mu nepadať ani do vonkajšej, ani do vnútornej strany. Čo sa týka GTS 24, v prvom rade Brooks ďakujeme za zmenu dizajnu, pretože tá predošlá generácia, no nebolo to zlé, funkčne bol Adrenaline stále výborný, ale keď ste si ho dali na nohu a pozreli ste sa na to, tak to bolo také, no neviem, zdá sa mi, že ostatné značky v tom dizajne boli viacej vpredu. 24 to konečne mení a mne sa páči, že si prevzala rôzne také nuancy z modelu Glycerin GTS. Hlavné zmeny, ktoré nám prináša Adrenaline. V prvom rade je to nový zvršok. Ten zvršok by mal priniesť taký ideálny balans medzi priedušnosťou a stabilitou. Je to veľmi príjemný engineering mesh, ktorý má spravené veľmi fajn šnurovanie. Čo sa týka pety, je tam dostatok polstrovania, je tam pevná peta, veľmi podobne ako robí tie pety aj značka ASICS. A čo sa týka medzipodrážky, tak tu nastala asi tá najväčšia zmena, pretože tu máme verziu DNA Loft 3 s vstrekovaným dusíkom. To znamená, že už nie len ten vrcholný model od značky Brooks, model Glycerin, má vstrekovaný dusík v medzipodrážke, ale už aj model Adrenaline. A tu krásne vidieť to, ako sa tie značky vlastne snažia updateovať aj tie, povedzme, stredné kategórie tých bežeckých modelov. A tu je vidieť naozaj asi najmasívnejšie, akým spôsobom sa to hýbe dopredu. Keď si ten Adrenalinou budete cítiť, že tá teniska sa zmenila oproti tomu predošlému. Tá medzipodrážka a tá spätná väzba z toho, počas toho behu odrazu je naozaj výborná. Cítiť, že je tam dusík v medzipodrážke. Čo sa týka podrážky, tam sa Brooks doťahuje na ostatných konkurentov. Opäť je výborná trakcia, je tam trošku mäkšia zmes, ako bola tá predošlá generácia. Celkovo Adrenaline sedí na nohe super. Ak máte užšie chodidlo alebo vám je Glycerin široký, Adrenaline sa tomu veľmi približuje, nemyslím šírko, ale tým pocitom z tej tenisky vďaka novej medzipodrážke, ale zostal uší takisto ako bol aj ten predtým. To znamená, že ak hľadáte pronačnú obuv a vyskúšate Glycerin a príde vám taký už príliš mäkký, ťažkopádny, široký, tak potom Adrenaline bude tou správnou voľbou. Čo sa týka pre koho je určený model Adrenaline, poďme sa baviť o bežce, lebo sme bežecká špeciálka. 12 mm drop, pritom sa zastavím, pretože je to dobrá vec, ak napríklad ste pozranení plantárnej fascie, ale máte problémy s achilovkami. Čím bude ten drop vyšší, tým menej budete tú achilovku aj plantárnu fasciu namáhať, takže tam bude model Adrenaline GTS 24 správnou voľbou. Aj keď sme bežecká špeciálka, stane sa, že k nám zavítajú aj chodci, ktorí hľadajú to najpohodlnejšie, čo sa týka toho chodenia. Opäť 12 mm drop je veľmi fajn na to chodenie, pretože rozdiel medzi behom a chôdzom je vlastne kratší krok a výraznejší prechod cez petu a tam 12 mm drop príde vhod. Takže keď si to tak zoradíme a počiarkneme, stále zostáva najpohodlnejšou verziou Glycerin GTS 21.
To je tá najmäkšia verzia, pod ňou je adrenalín, ktorý je ale trošku uší. Keď by sme to mali aj tak nejako hmotnostne celé zaradiť, ak ste pán, ktorý má napríklad od 70 do 80 kg, adrenalín bude veľmi fajn. Ak je to 80-90 kg, tam už by som odporúčal model glycerín. Čo sa týka šírky, ak máte štandardné chodidlo, adrenalín bude super, glycerín je širší, to znamená, že ak zasa sa vám stáva, že keď si skúšate obuv býva úzka tej metatarzovej časti, tak tam zvolte radšej model glycerín GTS. Priatelia, ďakujem za sledovanie dnešného videa. Verím, že sa vám Adrenalin GTS páči rovnako ako mne a za mňa je to veľmi príjemná zmena a už teraz sa teším na to, ako bude vyzerať Glycerin GTS 22. Ale o tom si povieme na budúce. Ďakujem pekne a majte sa. Čau.